ide sa nakupovať. Takže najprv sme išli do Teska. Veľmi sa mi páčilo toto, ale síce je skôr po zime, ale mi sa to páči. Potom sme išli do druhého obchodu. Takže dráčik. Samozrejme šla som pádno, že to je tak zle vidno. Kúpila som si Uno, kone vám neskôr ukážem. Takže to je spomínané Uno, ktoré som spomínala v aute. Tuto Dčku, Lisa a Storm. Túto Appaloosa kobylku, ktoré už vidíte zadok. No, videli ste zadok. Z roku 2017 na voca bude hlasovanie o mená. A toto žriebetko z roku 2022 tiež kobylku. Plemeno neviem zatiaľ. Ten na vás tam není odkaz, bude v popisku, ak sa mi to tam podarí dať. Dčku som si rozbalila a takáto pekná modrá ohlavka a príľuba, ktorá mi spadla na zem. Pekná Dčka, ktorá sa mi veľmi ľúbi.